Čaute ľudia, v dnešnom videu ideme do bikeparku Drozdovo a ukážem vám zvyšné dve trate, čo sa vám v minulom videu nenatočil. Takže plán na dneska je taký skočiť drop na endure a naskákať airlineu. Pulls like and subscribe. Tak, ideme na prvý trail, kršle, na rozjazdenie. Sa len tak tu rozjazdím, potom ideme na Loksovu. Tak, ideme už na Loksovu. Slavica hotovo. Tak idem už ďalšiu jazdu a už idem rovno na Jalapeno trail. Wow, to som dala si až moc na zadné. Na budúce budem menej ťahať. Teraz už by som aj skúšal také skočky. Teraz vám to tu ukážem. Vyzerať na GoPročku, neviem, jak to vyzerá. Toto radšej obchádzam, lebo sa mi to nechce jazdiť. A tu už idú moje obľúbené skočky. Tretí, opa, manuál, štvrtý. Skúšal som table, moc nevyšiel, nevadí. Tak, ideme na enduro Drozdovo. Tu by som chcela aj skúsiť nejaký ten skok už. Možno, že ten drop by sa mohol už dať. Tak uvidíme. Ideme ďalšiu jazdu na Jalapeno. Skáčem. Ledva som to doskočil. Tu už by som skúsila nejaký ten manuál. Nevyšiel. Slabý výp. Tiež taký výp, že table. Ideme sa na airlineu. Opa! To mám nápad, že tu prejdem takto pekne cez drážku. Dobre. To bolo celkom fajn. Teraz tam tu už chcem skočiť tiež. Fajn. Wow! Tesné, tesné. Ale dal som tam už zadné. Teraz si tu ešte iba prezriem skoky, že či ich vôbec chcem skákať, či nie sú až moc veľké. Akože sú, ale myslím si, že tento druhý je v pohode. Opa, to ešte radšej nie. Op. Toto, op. Tieto kamene teraz preskakujem. Tuto som našiel dobrú stopu. Úplne bez brzdenia, už to dávam. Opa! Celkom rýchle, si myslím.
bohužiaľ blato, takže tu idem pomalšie. A toto by som už chcel dať konečne. A dobre, zaskočil som, v pohode. Aj tuto. Downhill cez kamene. Kokos, trošku ma tam už rozhodila. Opa! Bum! A sme dole. A keďže by to video bolo moc krátke, tak vám sem ešte dám video z Bačových trailov. Pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mi like. A keď sa ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.